zasľúbeniu. Rozumiete, čo chcem povedať? Každý jeden z vás, synov a dcer Božích, je sem dovedený, pretože veríte Božie zasľúbenie. A keď na to pomyslím, potom si predstavujem, tam v rohu bola stará žena. Učili nás, že bola slepá. Jej meno bolo Anna. A ona bola prorokyňa. Očakávala na príchod Pánov. Boh je zaviazaný ku nej ukázať jej Krista. A Duch Svätý sa pohyboval nad ňou. A môžem si predstaviť tú starú slepú prorokyňu to ráno, ako prechádzala cez tú budovu. Slepá, vedená Duchom Svätým, idúca vpred, pomedzi všetkých tých ľudí. Prichádzala tam, kde boli tie ženy. A zastala rovno pred tým zdrojom. Pretože tam bola vedená Duchom Svätým. Áno, on je dnes večer tu. On vstal z mŕtvych. On vám dáva to zasľúbenie. Duch Svätý vás spolu pritiahol. Ak by ste neboli dnes večer, ak by vás sem Duch Svätý nebol pritiahol, boli by ste niekde vonku vo svete. A vy tu sedíte v tejto horúcej budove. Obývate sa. Prečo? Očakávate, že uvidíte Ježiša Krista prísť na scénu. Potvrdzovať svoje slovo. Očakávanie. Ak očakávate, že vidíte, aby ste niečo priniesli, čo by ste kritizovali, diabol vám určite ukáže veľa vecí na kritizovanie. On to ozaj urobí. Dostanete to, na čo očakávate. Niektorí z nich povedali, no žiadny, ak dostaneme sa do modlitebnej rady, ak budem vidieť niečo také, potom budem veriť. Dostanete to, na čo očakávate. Ja očakávam dnes večer, že uvidím prísť Ducha Svätého a manifestovať jeho moc, vylievať jeho chválu tu v tejto budove. Mnohí príjmu krst Duchom Svätým. Hriešnici sa preplačú svoju cestu na Golgotu. Chorí budú uzdravení. Všetky rôzne divy a zázraky, pretože Ježiš Kristus to zasľúbil a ja verím jeho zasľúbenie. Budeme sa modliť, nebeský Otče, pretože Tvoje slovo je pravda, potvrď Tvoje slovo znameniami a zázrakami z mŕtvych stalého Ježiša. My vieme, že keď on bol na zemi, on netvrdil, že je on veľkou osobou. On len tvrdil, že Ty si mu ukázal videnia, čo robiť. On poznal myšlienky ľudí, ich stav. On vedel, keď sa tá žena, ktorá mala krvotok, dotkla jeho rúcha. Ona zastala a vedela, že sa nemôže ukryť, pretože Ježiš sa pozrel rovno na ňu. Ona vedela. On povedal, tvoja viera ťa zachránila. A Otče, my vieme, že on je dnes večer tu, pretože on zasľúbil, že tu bude. A naša dôvera je zakotvená v ňom, v jeho slove. Sme si istí, videli sme ho, ako tu na zemi predviedol svoje veľké zmŕtvychvstanie, účinkujúceho medzi svojim ľudom, vo svojej cirkvi. A Pane, daj, aby sme boli dnes večer dávcami svetla v tomto veku, aby keď na konci cesty sa odohrá tá veľká dráma a každý jeden z nás príde pred Teba a bude rozťahnutá tá veľká obrazovka a naše životy v tejto generácii nám budú premietnuté. Bože, daj mi počuť môj hlas, volajúci proti nespravodlivosti a volajúci ľudí, aby verili v Ježiša, Tvojho Syna. Požehnaj tu týchto ľudí dnes večer. Sedia tu do veľkej horúčosti a prosím, Bože, aby si ich mimoriadne požehnal. Nech tá skutočná moc Ducha Svätého odstráni preč všetky tie myšlienky nevery. A Pane, posväť teraz svojho sluhu do tejto nadchádzajúcej služby. Stojím tu, uvedomujem si, že všetky oči budú sem obrátené a prosím, Oče, v pokore, aby si dal každému jednému poznať svoju veľkú, slávnu moc. A ak Tvoj nehodný sluha našiel milosť v Tvojich očiach na dnes večer, nech by si zobral túto nehodnú osobu, dal nabok tú bytosť a prišiel, Pane Ježišu, a hovoril ku svojmu ľudu. A keď ustane život tu na zemi, doznie posledná modlitba, skončia všetky boje, dym sa rozplynul, ustane, zbrane budú dané na hromadu, Biblie zostanú zavrené a my pôjdeme hore do Tvojho domu, keď prepukne to nové ráno, večné, jasné i pekné. A keď sa tí vybraní zhromaždia do svojho domu nad oblakmi, ako povedal básnik, Pane, keď tam budeme vidieť rozprestrený ten veľký stôl na tú večeru, 1000 míľ dlhý, budeme sa dívať ponad stôl jeden na druhého, na vojnou poznačených veteránov. Slzy radosti nám budú tiec po lícach. Vystúpi kráľ, jeho nádhera, svetosť,
bude kráčať popri tom stole a svojimi rukami utierať slzy z ich očí, hovoriac, neplačte viacej, všetko to skončilo, vojdite do radosti svojho Pána. Vtedy ťažkosti tej cesty budú vyzerať akoby nič. Otče, keď prídeme na koniec tej cesty. A pomôž nám dnes večer, Pane, opúšťať to, čo je za nami a hnať sa teraz za cieľom horného povolania. A nech Tvoj duch príde a manifestuje Tvojho Syna, Ježiša Krista, týmto ľuďom. Pritom, ako som sa mi snažil povedať ako smrteľník, že Ty si ten istý včera, dnes i na veky. Lebo to prosíme v mene Ježiša, Tvojho milovaného Syna. Amen. Nech vás Pán žehná. A dnes večer, ešte predtým, ako sa budeme modliť za chorých, prepáčte mi, že sa správam ako decko, ale keď o ňom hovorím, niečo vchádza do môjho srdca. Pamätám sa, keď sa moji slúžiaci bratia prvýkrát, keď ma zavolali, keď zbadali, od malého decka prichádzali videnia a oni povedali, Billy, nikdy nechoď za tým. Povedali, to je diabol. Povedali mi to duchovní ľudia. Na poli som uveril, že tie videnia sú od zlého. Potom, keď on prišiel ku mne v ten večer a povedal mi, kto je. Ojej. A viem, že on je práve teraz tu. Poznám jeho prítomnosť. A viem, že ho milujem. Myslel som, ako by som mohol byť diabol a milovať Pána Ježiša takto, ako ho milujem. Ako moje srdce kvôli nemu krvácalo. A on pozná moje srdce. A on prišiel a povedal mi niečo iné. Ja mu verím, pretože to sa zhoduje s Božím slovom. A ich slovo sa nezhoduje s Božím slovom, pretože žijeme v tomto dni. A teraz, kresťanskí priatelia, chcem vám všetkým povedať, pretože keď ma to osvieti, niekedy sa môžete diviť, čo sa stalo. Neviem to vysvetliť, nedokážem to vysvetliť, ale stávam sa taký slabý, že sotva dokážem stáť. Po možno jednom alebo dvoch ľuďoch, ktorých vybavím. Možno tomu nerozumiete, ale čítajte len písmo, on o tom hovorí. Myslím, prorok Daniel videl videnie, on povedal, že mnoho dní z toho ho bolela hlava, je to tak. A Ježiš, raz keď sa ho dotkla tá žena, ktorá mala dostatok viery, rozhliadol sa okolo a videl, kto ona je. On povedal, cítim, že zo mňa vyšla moc, cnota. Ľudia, práve tam, kde... A to nie som ja, kresťania, nie. Ja som len človek, najväčší z hriešníkov, ale narodený v nepravý čas pre vás, ľudia plného evanielia. Je to tak. Z milosti Božej. On mi dovoluje nazývať vás svojimi bratmi a sestrami. A ja vás milujem. A ja tu nie som dnes večer na to, aby som bol videný alebo počutý. Nie som tu kvôli peniazom, vy to viete. Tak som tu kvôli jednej veci, pretože milujem Ježiša a milujem vás. A verím, že ten príchod skrze toto pozvanie, možno sa mu budem môcť poddať a on bude môcť niečo cezo mňa urobiť, že spôsobí, že ho budete viacej milovať a veriť mu a byť uzdravený. To je to jediné, kvôli čomu som tu. Nech vás Boh žehná. Nech Boh žehná znovu vás, pastorov a obchodníkov. A hovorím vám teraz, prv ako zoslabnem, niekedy nie som schopný od ich spódia, môj chlapec a manažer, oni dávajú na to pozor. A chcem vám povedať s Bohom. Nech vás Boh žehná. A ak už viacej s vami sa nestretnem po tejto strane tej veľkej rieky, uvidím vás v to ráno, tam, kde... A budem mať to isté svedectvo, ktoré mám teraz. Milujem Pána Ježiša. A tie videnia, Boh mi dáva videnia, to je pravda. Biblia leží predo mnou a Boh, ktorý je mi svedkom, to vie. A ja môžem prehlásiť niečo a povedať len tak, ako mi to On dá z Jeho milosti. A tak sa modlite za mňa. A ešte niečo, o čo vás chcem poprosiť. Ideme do Afriky, Indii, Palestíny, Nemecka. A pamätajte, v tých krajinách, ako to bolo predtým, nemyslíte, že tí čarodejníci a všetci tí rôzni démonom posadnutí ľudia vás na mieste vyzvú a bude lepšie, keď budete vedieť, čo hovoríte. Je to tak. A keď dujú tie horúce vetry, silné, prenasledujú, ja budem pamätať, že vo Washingtone DC sa niekto za mňa modlí. Sľubíte mi to? Tak áno. Ďakujem. Nech vás Boh žehná. Ďakujem. No myslím, že minulý večer rozdali 100 modlitebných kariet. Minulý večer. A myslím, že to bolo číslo, či písmeno Y. A myslím, že som minulý večer vyvolal z nich prvých 50. Dúfam, že to dobre hovorím. Je to tak, brat? Tých prvých 50 z tých kariet boli rozdané. Teraz zavoláme niekoľko ďalších z nich.
A možno dnes večer, ak viera bude narastať, možno urobíme z nich 2 alebo 3 skupiny. Ak nie, pýtam sa každej osoby tu, koľky sú tu, ktorí nemajú modlitebnú kartu a chceli by, aby ich Boh dnes večer uzdravil? Zodvihnite len ruky, ktorí nemáte modlitebnú kartu. Dobre, ťažko porátať, to je proste všade, mnoho. Opýtam sa vás niečo. Toto je možno prvýkrát, čo som sa s vami stretol. Je to príliš zlé, že nemôžeme zostať na zhromaždení trochu dlhšie a vy by ste vedeli, ako prijať od Boha uzdravenie. Je to božské. A mnohokrát, keď sú ľudia uzdravení, nádor je démon, každá nemoc prichádza od diabla. Boh nedáva chorobu na svoje deti, to robí diabol, rozumiete? A ak Satan vyháňa Satana, vy poviete, aha, diabol tiež uzdravuje. No Ježiš povedal, že nie. On povedal, ak Satan vyháňa Satana, jeho kráľovstvo je rozdelené. Tak on nemôže, jedine Boh môže uzdraviť. Medicína a doktori netvrdia, že uzdravujú. Klinika Mayo je jednou z najväčších autorít. Oni povedali, my netvrdíme, že uzdravujeme. Povedali, my sa len všemožne snažíme pomáhať prírode. Je len jeden uzdravovateľ, to je Boh. Oni ti môžu zašiť nejaké miesto na ruke, ale nemôžu to uzdraviť. Oni to môžu len zašiť. A zubár môže vytrhnúť zub, ale kto uzdraví to miesto? Doktor môže odstrániť slepé črevo, ale kto zahojí to miesto, ktoré on rozrezal? Boh. Medicína nevytvára tkanivo, medicína len robí pomoc. Boh je uzdravovateľ. Doktor ti môže napraviť rameno, ale keď on ide a napráva to rameno a ty nejdeš, a nie si zdravý, doktor urobil svoju časť, čo je on naučený robiť. A rozumie sa do toho. Napráva ti rameno, ale necháva Bohu, aby ho uzdravil. Je to tak. Všetko uzdravenie prichádza od Boha. Tak len mu teraz verte. A niekedy, keď tieto nádory, keď vyjde z nich ten život, ako démon, no potom tie nádory zomierajú. Ak z vás vyjde život, je to jasné, zomriete. Váš život z vás vyjde. Ale to telo je stále tam, ono sa stvrkáva. Ak je tu niekto z pohrebnej služby, viete, že ľudské telo a každé telo sa stvrkuje, keď život pominie. Všimnite si nejaké zviera, keď je ono zabité na ceste, ono bude vážiť, alebo niektorí z vás poľovníkov tu, ak ste zabili nejaké zviera, dobytok alebo umesiara a vy ho dáte na váhu a zvážite ho teraz, len ho zabijete a zvážite. Potom v to ráno zvážite ho znovu a uvidíte, o koľko je ono ľahšie. Potom to tam nájdete, necháte ležať 2 alebo 3 dní a pozrite sa potom, o koľko je ľahšie. No teraz nádor, keď on zomrie, ten démon z neho odchádza, ako nádor, rakovina, šedý zákal a tak ďalej, keď vyjde z neho ten démon, ktorý je nejakým životom. Každá osoba tu pochádza z nejakého malého zárodku a vy ste začali rozvíjať tie buňky. A tie buňky sa rozvíjajú podľa povahy toho života, ktorý bol v tom, čo vytvorilo človeka. A buňka z psa vytvára psa a z vtáka. Stále je to podľa povahy, každý druh. Ale teraz démon, ktorý je nádorom, alebo to nemusí prísť nádore, to je... Začína rozvíjať svoje bunky. Povedzme napríklad rakovina. Ona začína rozvíjať svoje buňky a stáva sa väčšia a väčšia. No teraz to má v sebe život a žije. Práve tak isto, ako ste žili vy a rozvíjali sa v lone svojej matky. To je stále to isté. A vy sa rozvíjate. Ale teraz ten život, to je nie váš život, to je iný život. Vy máte život, aby ste žili. A toto je život smrti, alebo radšej duch smrti, prepáčte. A to je smrť. No teraz to nepatrí do vás. To tam predtým nebolo. Ale teraz to tam je. No ako to tam sa dostalo? To musí pochádzať len z jedného, z diabla. A to je zárodok, rakovina, nádor. Ktorákoľvek z týchto vecí pochádza z nejakého zárodku. Vy tiež pochádzate z nejakého zárodku, rozumiete?